Takže v mojom príhovore by som vám rada priblížila život mojho manžela Karola Feňveša. Karol Feňveš sa narodil 29. decembra 1921 v Malužinej. Malužina je dedinka blízko Kráľovej Lehoty, a keď nepoznáte Kráľovú Lehotu, tak blízko Liptovského hradu. V Malužinej sa síce narodil, ale nikdy tam nežil. 19 rokov svojho života prežil v Budapešti so svojimi rodičmi a so svojimi dvoma sestrami. Jeho staršia sestra, žiaľ, v tých ťažkých časoch bola odnesená do koncentráku, kde aj zomrela. Mladšia jeho sestra zomrela na TBC a mojho manžela zachránilo pred koncentrákom to, že bol tiež chorý na TBC a viac času strávil v nemocnici, ale nebol v nemocnici, tak sa museli aj so svojou matkou skrývať. V Budapešti zomrela jeho ocko, ktorý nemal ešte veľmi veľa rokov, a tak sa môj manžel aj spolu so svojou matkou vrátili späť do rodného Liptova. Keď jeho talent výtvarný sa prejavil už keď bol žiakom, keď chodil do školy. A spolu so svojím priateľom kreslili, dneska by sme to nazvali komiksy. Môj manžel to ilustroval a jeho priateľ písal texty. Jeho talent videl aj jeho otec, takže mu niekoľko hodín u profesionála vybavil, aby sa tam mohol v tom maliarstve, aby mohol napredovať. Keď bol v Liptove, tak jeho práce prvýkrát uvidel akademický maliar Ernest Spitz. A povedal, Karol, to ako ty kreslíš, to nie je obyčajné. A nahovoril ho, aby sa prihlásil na Vysokú školu výtvarnej umení. Na školu ho prijali a tam okrem vysokej školy si dokončil aj maturitu, ktorú nestihol v Maďarsku, v Budapešti. Bol žiakom profesora Jána Udrocha a skončil portrét. Tá doba bola poznačená realizmom, realizmus sa od umelcov vyžadoval a to dosť veľa poznačilo ten realizmus aj tvorbu Karola Feňveša. Keď sa po štúdiách vrátil späť do Liptova, tak z portrétistu sa postupne stal krajinár. Tá krajina ho nastoľko pohltila, že od portrétu pustil, ale na to vplyv malo aj to, že nemal ateliér, kde by si bol mohol postaviť model, figúru, tvár, aby to mala dobre osvetlenie, takže aj to bolo čiastočne príčinou, že od portrétu upustil. Veľmi často chodieval na výlety, na prechádzky do prírody a vždycky mal pri sebe skicár. Skicoval krajinu, krajinné detaily, monumentálne zábery robil, ale obrazy vždycky dotvoril v ateliéri. Okrem realistických vecí sa oddal aj fantázii, robil z fantázie. A v tých fantastických veciach sa snažil robiť vlastné kompozície, zaznamenať hry svetiel, tak ako si to z tej prírody zapamätal. Okrem toho, že robil komornú malbu, venoval sa aj učiteľovaniu. Bol jeden zo zakladateľov základnej umeleckej školy v Liptovskom Hrádku. Učil tam deti malovať a okrem toho učil aj na gymnáziu v Liptovskom Hrádku a niekoľko rokov viedol kurz amatérskych výtvarníkov pri Liptovskom osvetlenom stredisku v Liptovskom Mikuláši, kde chodili dospelí. Je vzácna jeho povaha, lebo je veľmi empatický. Vedel sa vžiť aj do prác detí, ale aj do prác dospelých a vedel aj odhadnúť ich možnosti. Preto bol aj u detí, aj u tých dospelých veľmi obľúbený ako lektor. A mnohí najmä z tých študentov sa dali potom neskôr na dráhu, že sa stali s nich umelci výtvarní alebo architekti. Okrem komornej malby robil manžel aj monumentálne veci. V Liptovskom hrádku je dnes grafito na materskej školke, potom je tam sklovitráž na dome smútku. Robil z grafito v Likavke
rastenú malbu vo Svite a v Liptovskej sielnici. Keďže sme žili spolu už na periférii, aj on mal túžbu stretávať sa s ostatnými výtvarníkmi a komunikovať, rozprávať sa o umení. Spočiatku takéto stretnutia aj galéria Petra Michala Bohuňa, ktorá je druhou najväčšou galériou na Slovensku, iniciovala, ale neskôršie to nejako utichlo, ale aj tých pár stretnutí nebolo zamerané na rozhovor o umení, tak ako Karol Fedveš potom túžil. Takže v podstate so svetovým výtvarným umením sa stretával z publikácií a pri návštevách u akademickej maliarky Ester Martinčekovej-Šimerovej, o ktorej ste viete, že vyštudovala v Paríži, takže to bol pre neho taký styčný most, kde sa o tom umení rozprávalo tak, ako on potom túžil. Nejaká veľká spoločnosť ku nám nezvykne chodiť, chodia priatelia, ale hádam takým najlepším spoločníkom manžela je vážna hudba. Má veľkú zásobu gramofonových platní, ktoré si neskôr prehral na FG pásky, lebo nám sa už niekoľko gramofónov zničilo a chýba nám ihla. Takže on si hrá túto vážnu hudbu, ale má zmysel aj pre kvalitnú populárnu hudbu a venuje sa čítaniu. Čo sa týka malby tej krajiny, nikdy ju nerobil tak, ako ju zažil, ale vždycky sa snažil tú krajinu prebásniť. Ja nie som kunsthistorik, ja som ozaj bola len metodička pre amatérskych výtvarníkov, ale ja z jeho obrazov cítim veľký zmysel pre estetiku a nenachádzam tam nejaký falošný tón, aspoň ja nemám ten dojem, že by on niečo robil len akože a formálne. S tým sa u neho nestretávam. Počas svojho života mal 10 autorských výstav, vlastne 10, toto je tá 10. 3 mal v Liptovskom Hrádku, 3 mal v Liptovskom Mikuláši, z toho 2 boli v galérii Petra Michala Bohuňa. Posledná výstava bola pri 90-ke v galérii Petra Michala Bohuňa. Okrem toho mal výstavu v Ružomberku a 2 výstavy mal v Bratislave, 1 na Drevenej v galérii Plynárenskej a 2. výstavu mal v priestoroch židovskej obce. Mne pri tomto krátkom príhovore vidíte, že ja, tak ako Jožko Klement naznačil, ja skrátka o tých obrazov nechcem mudrovať. Chcela by som, aby ste si obrazy Karla Fedveša zažili sami a vy si urobili názor o nich, vy si ich zažili. Chcela by som sa ale pri tejto príležitosti veľmi pekne poďakovať pánovi Jozefovi Klementovi, pretože on bol nielen iniciátorom výstav, ale aj ich realizátorom. Naozaj tie výstavy nielen, že urobme výstavu, ale aj prišiel pre veci, doviezol, nainštaloval, takže veľká vďaka jemu aj jeho celej rodine, lebo cez toto výtvarné umenie sme sa stali spolu aj priateľmi. A samozrejme, že veľmi pekne ďakujem aj Luci, že sa podarilo, že tu spievala, pretože Lucia je naozaj už teraz hviezdou hudobného neba a je nám čest, že si Lucia k nám prišla. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ak niečo budete chcieť bližšie v obrazoch, vedieť, je tu môj manžel, obráťte sa na ňo. Takže toľko len z mojej strany a ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem za pekné slova. Je zvykom dávať slovo autorovi a ja by som poprosil, majstre, že si bol taký láskavý a povedal pár slov. Táto výstava, by som povedal, je paralelne s mojou výstavou,
výstavou, ktorá tu pred dvoma rokmi bola na Hrade. A vznikla paralelne týmto, je to z iného súdku, ako sa povie ľudovo. Sú to hlavne techniko olejových pastelov, lebo sa mi nechcelo vybrať a vymiešať farby olejové, tak namiesto toho olejovej pastel som používal a sa veľmi osvedčil a som získal určitú rutinu. Druhá veľká skupina je z akrylov, ktoré je pomerne novodobá technika. A tu vysí niekoľko akrylov, ktoré sa nedajú, ktoré má tú výhodu, že sa rýchlo schne vodou, sa to mieša a dá sa aj ako podklad pod olejom oli. Hlavne robím pastely, suché pastely, čo na prvej výstave bolo doménou. A čo sa týka mojich štúdiu, tak to bolo, ja som bol vtedy ešte ako pacient, dostal som tzv. Pneumotorax a s tým som chodieval z Bratislavského horského parku do ateliéru a vydržal som, lebo som bol mladý, pomerne mladý, si som rok starší ako tí maturanti a výborne mi to išlo, trikrát som dostal cenu, prepášte, že sa s tým chválim. A čo sa týka krajinomalby, to išlo pozvolenie. Lebo s matkou, ktorá má cukrovku, 13 rokov som ju opatroval a chodili sme do obedu 2 hodiny, po obede 2 hodiny na prechádzku. A tak sa mi zapáčila tá krajina, tie súmraky. Tie súmraky vlastne ma začínali priťahovať najviac. Aj tie mám najradšie, tie prvé oleje. Ale som aj portrétoval chybia, kde sme bývali 10 rokov, mnoho ľudí. A ľutujem, že nemôžem v tom pokračovať. Nie v olejomalbe, ale v portrétovaní. Lebo keď vidím nejaký zvláštny koberec, alebo nejaký v prírode niečo zvláštne, hneď vidím tam hlavu alebo portrét. A to si prídem domov, alebo dám sa do špicáku a potom spravím a z toho mám doma celú sériu Capriccios, sa to volá podľa Góru. Tak som chcel toto doplniť, čo moja manželka hovorila. A obrazy hovoria sami o seba, každý si môže pozrieť, čo sa mu páči. A niekoľko vecí mi prilási k srdcu, takže by som ani ich nedal, keby niekto ich chcel kúpiť. Tak to je. Love you.